poriadne párošky. No, tu už ich myšky začali obryzávať, párohy aj tu. Tak toto je dôležité nechať v lese, aby sa vlastne tie minerálne látky všetky vrátili do toho kolobehu, takže je to dôležité pre myšky a iné živočíchy v lese, ja ich tu nechám. Treba ich zahádzať, aby niekto neodniesol.